Ivan sa pýta, aký je rozdiel medzi fazulou, cícerom z konzervy a fazulom alebo strukovinami, ktoré si človek zo suchej formy uvarí doma. Pre mňa sú aj konzervované strukoviny úplne v poriadku. Ak má byť totiž varenie strukovín prekážkových konzumácie a namiesto toho budete jesť radšej párky, lebo tie sa dajú za 3 minúty zohriať, tak potom otvoriť si konzervu, prepláchnuť ich čistou vodou, aby sme dali preč tú zbytočnú sol a použiť to do jedla, hodíte to do panvice, kde už je nejaká cibuľa a nejaká zelenina a celé sa to zamieša, máte jedno fantastické kazerole, ktoré máte za 10 minút urobené. To je opodstatnený kompromis. To je to, čo som myslel. Jedna diváčka sa pýta, že či tie kompromisy, ktoré som spomenul v jednom videu, kompromisy v dnešnej dobe, že či sa vzťahujú na prisťahovalcov alebo na nejaké politické otázky. No nie, tam ja som veľký rebel, skôr zadržím zdravého rozumu. Ale toto som myslel práve o tom. Práve na takéto veci. Toto je kompromis. Nie každý má čas variť si strukoviny. Nie každý má čas variť si každý deň. Uvarte si to raz za týždeň. Rozporcujte si to do menších porcií, dajte si to zamraziť a budete mať doma uvarené strukoviny. Ale späť otázke, pre mňa sú aj konzervované strukoviny úplne v poriadku. Neviem, či viete, že firma Bonduelle má napríklad strukoviny, ktoré sú varené v pare. Takže máte aj takúto možnosť a navyše táto značka používa plechovky, ktoré sú znútra ošetrené nejakou plastovou vrstvou. Je zase plastne ošetrené, zase proti tomu, aby sa tam neuvoľňovali kovové jóny. Ak si chcete variť strukoviny doma, tak vás možno bude zaujímať spôsob, ako znížiť množstvo nafúkovadiel, teda tých sacharidov, ktoré my nevieme stráviť a ktoré nás môžu nafúkovať. Mnoho ľudí s tým má dosť veľký problém. A poviem vám spôsob, ktorý sme už veľakrát povedali, napísali, zopakovali, je v našich knihách na našej stránke AKV, aj na stránke encyklopédie AKV. No ale poviem vám to znovu. Nech to máte po ruke a nemusíte to hľadať. Je to dosť jednoduché, lebo sa to robí presne tak, ako to poznáte, len tomu predchádza ešte takáto procedúra. Strukoviny dáte do čistej studenej vody, dáte ich na zdroj ohňa alebo zdroj tepla teda a privediete tú vodu do varu a necháte to minútu až 3 minúty variť. Potom to vypnete a necháte to v tej horúcej vode hodinu postať. No a potom to už pokračuje asi tak, ako to poznáte. Vodu zlejete, zalejete to čistou vodou, necháte to niekoľko hodín napúčať, tú vodu znovu zlejete, naplníte čistou vodou, uvaríte to v tejto vode. Ak naozaj máte problémy s nafúkovaním po strukovinách, tak vylejte aj vodu, v ktorej sa strukoviny varili. Takýmto spôsobom, toto je postup, ktorý otestovali v laboratóriách amerického ministerstva pôdohospodárstva a potvrdili tým, že takto sa zníži obsah tých nafukovacích sacharidov až o 50%. Mnohí ľudia po takejto metóde varenia povedia, to je výborné, mňa tie strukoviny už vôbec nenafukujú. Želám to aj vám. Zistili vám stukovatenú pečeň? Chcete si zachrániť žlčník? Trpíte Crohnovou chorobou alebo úlceróznou kolitídou? Mávate zapálené ďasná? Po vyše 2 rokoch od prvého vydania prináša nová kniha doktora Bukovského aktuálne novinky a až 20 úplne nových kapitol. Kúpou našich kníh podporujete činnosť tohoto YouTube kanálu. Ďakujeme za vašu dôveru a podporu.